Obec Budmerice leží na úpätí pohoria Malých Karpát v Trnavskej Pahorkatine a v západnej časti Podunajskej nížiny údolí Malého Gidra. Obec sa nachádza 36 km severovýchodne od Bratislavy a 16 km východne od mesta Pezinok. Susedí s obcami Dubová, Časta, Štefanová, Ružindol, Jablonec a Výštuk. Z hľadiska územnosprávneho členenia patrí obec do okresu Pezinok a do Bratislavského samosprávneho kraja. Erb obce je v tvare renesančného štítu, v ktorom na zelenom trojvrši stojí latinský kríž, kde miesto korpusu sú vyznačené znaky mučenia, dva strieborné korbáče. Obec Budmerice sa prvej písomnej zmienke z roku 1296 nazývala Budmer, Budimír, podľa slovanského mena prvého starostu obce Budmera, poslaného z bratislavskej župy v 11. storočí za čias uhorského kráľa Štefana I. svätého. Názov Keretvr, Kerestúr je z roku 1296. Od roku 1948 po súčasnosť má obec názov Budmerice. Archeologické náleziska potvrdili, že územie obce bolo osídlené už neolite a nielen vtedy, lebo sa tu našlo sídlisko z eneolitu s kanelovou keramikou, popolnicové pohreby z kolužickej kultúry, sídlisko velatickej a latenskej kultúry. V rokoch 1528 až 1532, keď bol majiteľom pánstva Červený kameň, lúpežný rytier Ladislav Moro, obec zanikla, no neskôr začalo opätovné osídľovanie Budmeric. Pánstvo Červeného kameňa v 16. storočí vybudovalo v Budmericiach na chov rýb rozsiahle rybníky, ktorých hrádze sú zachované do dneška. Obyvatelia Budmeric sa v tej dobe zaoberali poľnohospodárstvom, vinohradníctvom, vinárstvom a povozníctvom. V 17. storočí bolo na vysokej úrovni hrnčiarstvo a mlynárstvo. Obec mala najväčší počet mlynov v bratislavskej župe. Dňa 11. augusta 1705 sa pri obci Budmerice odohrala krvavá bitka medzi povstaleckým vojskom kniežaťa Františka Rákociho II. A cisárskym vojskom, ktoré viedol generálmaršál gróf Ludovít von Heberville s významnou podporou od podmaršála grófa Jána Pálfyho, jedného z budmerických zemepánov. Povstalci Františka Rákociho II. Boli porazení a obec Budmerice vypálená. Z pôvodného osídlenia sa zachovali hlinené domy s drevenou podbránou a valchovou strechou, pôvodne pokryté slamou. Budmerice patrili k hradnému pánstvu Červený kameň, podobne ako okolité obce. V roku 1899 zahájilo činnosť úverové družstvo. Do roku 1935 tu pracovala škrobáreň a do roku 1946 tehelňa. Severozápadne od obce Budmerice v Lindavskom lese postavil v rokoch 1888 až 1889 grof Jan Pálfy so svojou 16-ročnou manželkou Alžbetou, rodenou Schlippenbachovou, s ktorou sa v tom istom roku oženil, kaštiel. Táto kultúrno-historická dominanta Budmeric bola postavená v kombinácii viacerých slohov vychádzajúcich z renesančných vzorov zámkov na Loura vo Francúzsku s množstvom menších vežičiek a štítových pikierov. Celá fasáda stavby je horizontálne členená a kaštielu dominuje vysoká veža nad vstupným portálom s vyhliadkovou ochodzou a hodinami umiestnenými v jej štíte. Vchod do kaštieľa je riešený monumentálnym schodiskom,
nad ktorým sú umiestnené dva erby pôvodných majiteľov Jána Palfiho a jeho manželky s letopočtom datujúcim stavbu. Vnútorné zariadenie z konca 18. storočia a z prvej polovice 19. storočia. Kaštiel je obklopený prekrásnym anglickým parkom s významným prírodno-krajinárskym významom. V roku 1934 po smrti Jána Palfiho sa stal dedičom kaštieľa jeho jediný syn Pavol a v roku 1945 po emigrácii posledného majiteľa sa budmerický kaštieľ stal majetkom štátu. Je zapísaný v ústrednom zozname kultúrnych pamiatok. V rokoch 1946 a 1986 bol kaštieľ upravovaný a slúžil až do roku 2011 ako dom slovenských spisovateľov za účelom rekreácie a na tvorivú činnosť slovenských umelcov. V roku 2011 skončila platnosť nájomnej zmluvy Literárneho fondu, pričom sa otvorila otázka výšky nájomného, ktoré bolo podľa Literárneho fondu neadekvátne vysoké. Ministerstvo školstva odmietlo ustúpiť, pričom ostala otvorená otázka ďalšieho fungovania kaštieľa. Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky vyčlenilo finančné prostriedky na rekonštrukciu a obnovu kaštieľa, s ktorou sa začalo v roku 2014. Na jeseň roku 2015 bol kaštieľ v Budmericiach čiastočne sprevádzkovaný. Kaplnku Sedembolestnej Panny Márie, ktorá stojí na cintoríne obce Budmerice, dal postaviť v roku 1768 Rudolf Palfi s manželkou Eleonorou. Fasáda kaplnky je členená pilastrami s rímsovou hlavicou. Nad vchodom sa nachádza malba piety. Na veži je vyznačený letopočet datujúci stavbu. Hlavný oltár je flankovaný anielmi a hlavne tu dominuje obraz piety. V súčasnosti sa využíva na slúženie pohrebných svätých omší a pri príležitosti sviatku Sedembolestnej Panny Márie 15. septembra. Okrem množstva náhrobných kameňov sa na cintoríne nachádza aj hrobka grófa Jána Palfiho. Až dodnes je rímskokatolický kostol v Budmericiach zasvetený povýšeniu Svätého kríža. Kostol ako taký nebol nikdy zbúraný. Viackrát vyhorel, bol prestavovaný, opravovaný a rozširovaný. Pôvodne gotický kostol je jednoloďový s polkruhovým uzáverom presbytéria, zaklenutý českými plackami. Na neskorobarokovom hlavnom oltári sa nachádza obraz povýšenia Svätého kríža s prestavanou menzou, na ktorej sa nachádza tabernákulum, svetostánok s adorujúcimi postavami anielov. Po stranách hlavného oltára sú umiestnené barokové sochy svätého Petra a svätého Pavla z prvej polovice 18. storočia.
Kostol bol vysvetený v roku 1782. V Budmericiach vyrastla krásna poschodová fara s osobitnou kaplnkou pre farára a bohatou knižnicou. V roku 2000, po dlhých rokoch, sa v obci opäť konali ľudové misie pod vedením pátrov redemptoristov. Pri tejto príležitosti bol pri kostole postavený nový misijný kríž. Pred kostolom je situovaná socha Najsvätejšej Trojice. Ďalšou pamätihodnosťou Budmerice je kaplnka Panny Márie Lurdskej, ktorá sa nachádza tiež v blízkosti kostola. V tesnej blízkosti kostola sa tiež nachádza zvonica. Tak ako v iných obciach, aj v obci Budmerice sa nachádza pomník padlých vojakov v svetových vojnách. Ani v Budmericiach nechýba symbolický hrob Slovákov zosnulých v zahraničí. Pamätníky nenarodených detí sú jedinou viditeľnou pripomienkou na deti zomreté pred narodením. Ich existencia v rôznych kútoch Slovenska, včetne obce Budmerice, svedčí o tom, že mnohým nie je ľahostajný osud nenarodených. Historik a spisovateľ Pavel Dvořák sa postaral o záchranu domu, ktorý v Budmericiach kúpil v roku 1972 a postupne zrenovoval. Z kedysi na poli zbúraného domu je dnes pamiatkovo chránený objekt, ktorý v roku 2011 získal ocenenie za príkladnú obnovu. Ľudový dom Pavla Dvořáka na Holčekovej ulici je zapísaný v ústrednom zozname pamiatkového fondu. Pred ľudovým domom sa nachádza socha svätého Jána Nepomuckého, ktorý patril na Slovensku a celej strednej Európe až do našich čiast medzi najväčšmi uznávaných svätých. Pomník Juraja Holčeka bol vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku v roku 1963. Pomník z roku 1925 stojí na Rovnomennej ulici. Socha svätého Floriána je barokovo-klasicistická kamenná socha z roku 1807. Renovovaná bola v roku 1951. Za zastávkou slovenskej autobusovej dopravy areál silnica medzi Budmericami a Jabloncom pri pravom okraji cesty stojí železný kríž na kamennom podstavci postavený po 100 rokoch v roku 1805 na pamiatku najväčšej bitky, aká sa kedy na území Červenokamenského panstva odohrala. Budmerický rodák Juraj Holček bol významným človekom, ktorý bol vždy tam, kde sa lámali dejiny. A nie len to. On menil myslenie a činy ľudí k dobrému, pokrokovému a správnemu. Nebal sa zastať slovenčinu a Slovensko a preto si aj po toľkých rokoch tento kňaz, pedagóg, publicista, národný buditeľ, ovocinár a pokrokový včelár zaslúži našu úctu. Za obecným úradom je situovaná Božia múka, ktorá pochádza z roku 1878. V obci Budmerice nechýba Božia múka so sochou svätého Vendelína.
K významným rodákom Budmeric patria predovšetkým národný buditeľ, katolický teológ Juraj Holček, spisovateľ, novinár a publicista Rudolf Fábry, kapitán Jan Rašo, hrdina Slovenského národného povstania, pedagóg a publicista, akademický maliar Fridrich Moravčík a historik doktor Jan Tibenský. V obci funguje materská škola aj základná škola. Zriadovateľom Centra voľného času je občianske združenie Aktiv. V obci funguje zdravotné stredisko, ktorom poskytuje svoje služby všeobecný lekár pre dospelých, praktický lekár pre deti a dorast, zubár a gynekolog. V obci poskytuje svoje služby Centrum sociálnych služieb. V obci sa nachádzajú dve predajne potravín, predajňa mesa a mesových výrobkov, stánok s ovocím a zeleninou, ovocie, zelenina, miny, predajňa drogerie a rozličného tovaru. Okrem toho sa v obci nachádza aj niekoľko stravovacích a ubytovacích zariadení. Poštové služby, ako aj služby poštovej banky, zabezpečuje pre obyvateľov Slovenská pošta. V obci sa nachádza cintorín s domom smútku a takisto v obci sa nachádza požiarna zbrojnica s dvoma autami a prístrojmi. V Budmericiach funguje pomerne široké spektrum kultúrno-spoločenských a športových organizácií. V obci pôsobí futbalový klub Družstevník Budmerice, ktorý hrá 4. ligu. V obci poskytuje svoje služby aj obecná knižnica, ktorá sídli priestorov Domu kultúry a svoje služby poskytuje pondelok a vo štvrtok. Obec Budmerice je príjemné miesto pre život. Celkový vidiecky charakter s udržiavacím kultúrnym a prírodným dedičstvom spolu s príjemnou atmosférou súvisiacou so spolupatričnosťou obyvateľov láka do obce jednak návštevníkov, ako aj nových obyvateľov. Obec poskytuje kvalitné podmienky pre život, zabezpečuje kvalitné dostupné služby a vytvára podmienky pre sebarealizáciu obyvateľov. Títo sa aktívne podieľajú na živote v obci, rozvíjajú bohatý kultúrno-spoločenský život a tradície. Prajeme občanom Budmeric veľa úspechov.